Čaute, ja vás vítam u nového videa. Dneska ideme do tohto bunkra v Dubovej. Poďme sa na to všetky. No. Takže toto by mohlo byť veľmi zaujímavé. Čo tam? Šutre. Šutre? Šutre. Kediaľ teraz? Kediaľ teraz? Čo to zase? Ja. To vyzerá byť veľmi veľké. Na bunker. A ešte to, že sú tu dva. Čo? Teraz sa niečo ozve späť, na nás. To čo je? To je prečo také veľké? Taký práši. Ja sa divím, jak toto mohli postaviť. Máš tú mapu k východu? V nekonečných chodbách sme. To čo? Čo ti práši? Áno, všimol som si. Počkaj, sa pozriem, či sa tam dá ísť. Nie. Papu, to je vlez do zavretej miestnosti. Co tam je? Výlez. Tam už asi nejdeme, či? Áno, výlez. To je veľmi vysoko aj. To na čo im bolo taký veľký bunker? Čakaj, aké to vyzeralo maličké. Zvonka. Takže to bude niečo jak na zavadke, nie? No. Ty brďo. Sprchy? Asi hej? Aha. Vodu na vrchu. Dosveď. Kde to sme? To je jaká jama? Vodou? Dám. Tak tam nie ma nič.
studňu na kúpanie. Hej. Ale z tej by som už nevyliezol. To znamená, že ja dovedem tú druhú, podľa mňa prepojené. Určite. Ja si to musím prepojené s silou, to nedalo sa Už bola kto tu aj parkoval asi. Vidíš? Co? Že vyššie teraz A nevidím na spodok. Vidíš. Či? Dobre, tak to je fačka, že to nemáme ísť. To čo? ešte nie som stále na skutku. No. Toto bude podľa mňa, že aj podobný materiál na video jak Šport Hotel. Ja, prečo to je také veľké? To sme trafili strašne. To je určite aj doma, strelíme, ale niečo. Trafili sme jackpot. Počkaj, ešte toto tu druhé. A ďalší tunel. Áno, to ide do tej druhej podľa mňa, one. To určite pôjde do toho druhého vchodu. Papo, čakaj, ja idem výjsť trošku. No, jasné, že sme v tom druhom. Jasné, že sme v tom druhom. Tam máme auto zaparkované. Poďme. Tak si mala povedať, že to je strašne veľké. Veď to bude z toho podobné video, jak z oného. Jak z Šport Hotelu. Tuto sme ešte neboli. Nie, to zobačte, to bude to strcha. Pozor, tam si dáme. Taká jama. A ja som tam nechtěl snížit. Ach, jamy. To bol na oči vody určite. Hej? To bol kanál na oči vody. Ten drží vzduch, jo, rádi. Hej. Ale však ty na obzore nie sú. Ja to skúšam. Aha. Ako stopu tieto chodby. Vysvíš na večer. Tak, ale... Si predstav, koľko im to muselo trvať. To je inak veľké. Čo? To je inak veľké. To je strašne veľké. Ty kokso. Našli sme toho bunkra koniec.
Čo je to? Jaj. Tady to, nie? Doľava. Ani ja. Áno, toto tu je ten začiatok. Hej? No ale toto je tu tiež riadne obložené. Áno, a očividne to ešte furt funguje, lebo ten vzduch je tu fakt čistý. Druhá chodba na dvore. Čo? Už vôbec neviem, kde som. To je práve, že si tam prvá. To viem. Tu ešte sú veľké stoliky. Ja sa sem dostala sklo. No ešte si predstav, čo by bolo, keby tam vyložené hore. Akože ja pôjdem, keď tak nájsť ten vlastne bude hore, na vrchu, kde hore. Hej, tak to bude. To bude vidno. To môžeme ísť nájsť. To hej, no. Ty kokšo. Už je to podobné jak šport hotov 12 minút. Fú. To som nečakal. Ešte nebudeme chyba tak maličké. A to už sú tie gumy, čo sme išli okolo nich. Toto je ten chod. Už by sme sa nestratili normálne. Sa divím. Taký tam ešte usiel. Kde? Pred bunker. Dobre. To by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, nahoďte lajky, odbery, komenty a my sa vidíme pri ďalších videách. Zatiaľ čau. No tak už mám výles. Vidíme. Držia tie schodíky ešte. Mali by. Aj. Takže tu je výlez. Jeden výlez. To je
je ďalší výlez. Ty kokos. Všimi. Čo? Tam už nejdeme, nie? To už není pointa, to už je aj horšie, ale rozbité. No, takže teraz sme práve vyliezli výlez číslo 2. Sme vo výške, neviem, možno 300 metrov sme vyliezli do kopca, hore po takýchto rebríkoch. A momentálne ideme ďalej. A podľa mňa tu bude tretí výlez. Ty kokos. Tretí výlez, čo si zabláznil? To je asi posledný, no je to možné. Ideme si to pozrieť. Dobre, poď. Teraz sme videli asi 400 metrov do hory 3 výlezmi a dostali sme sa vlastne na úplný vrchol, ale nedalo sa ďalej ísť, lebo tam bolo zavalené drevami, takže sa musíme vrátiť naspäť. A momentálne zliezame posledný výlez a sme naspäť dole v bunkri.